Nazývaj mi tu. A čo ťa mama neučila? A kúsajte si na nohy. Ako vojak? Dielky idú. Čo páni vojaci? Ako vás je ľahko prechádzať. No a keď idete od prsta? Dievčat sa boja, že zbranie vyťahujú. Áno, ženy na bojisku nepatrí. Takže príď vám ich ustúpiť, pretože tu sa začína vojenský výcvik. Vojaci pozor! A na zem! Stik! Na zem! Stik! Čo ti to padá? 10 strikov! 10 strikov na zem! A všetci! Na zem! Ale teda pán generál! Plukovník! Sa vám je neradno bojovať. Uzavrime prímerie, veď miesta je tu dosť pre všetky. Bude vaše vojsko a tu naše húno, na zem vrbiarka. A vy sa neunevajte! Na zem! Aj, stik! A toto si! Na zem! No dobre, tak ma tlačili čižmi, ale zábava musí byť predtým, kým pôjdeme naspäť domov.